Minule sme riešili osobné vzťahy a dnes riešime nakupovanie. Už sa ti niekedy v živote stalo, že si urobil niečo, čo si tak niekde na pozadí tušil, že nechceš urobiť, alebo že si kúpil alebo kúpila niečo, čo skutočne vôbec nepotrebuješ a ani vlastne nechceš? Je vysoko pravdepodobné, že niekto ťahal za nitky. Tá škála sa pohybuje niekde medzi lacnou kúpou, ktorá je časovo obmedzená, takže je tam ten tlak, až po vstúpenie do nejakej sekty. A moc sa na to nesmej, lebo sa to deje častejšie, ako sa zdá. Len sa to inak volá. Čím väčšiu hlúposť takto človek urobí a čím dlhšie v nej zotrváva, tým ťažšie sa z nej vychádza a tým je náročnejšie človeka presvedčiť, že bol zmanipulovaný. Jednoducho, ťažko sa z toho vystupuje a človek cíti hanbu. Ale už minule som hovoril, že nemá to nič spoločné s tvojim intelektom. Skôr so seba uvedomením. Takže ako náhle si pustíš reklamu alebo vstúpiš do obchodu, tak na teba okamžite zaútočia obrovské lákadlá. Není úplne náhoda, že niektoré reťazce začali piecť čerstvé pečivo priamo na predajni. Práve sa dopieklo čerstvé a chrumkavé pečivo priamo Pretože aj keď nie si hladný, zacítiš vôňu čerstvého pečiva a ten hlad sa ti umelo vytvorí a začneš nakupovať ako blázon. Poznáme to. Niektoré reklamy predávajú priamo emóciu. Alebo skôr by som povedal, že navodia túžbu a priamo slúbia jej naplnenie. Ako napríklad tu. Pri produkcii tohto videa mi došlo, aká je táto reklama absurdná. Pravdepodobnosť, že sa ráno pod jednou strechou stretnú muž a 4 ženy, takmer každý inej farby pleti alebo etnika, je tam istá šanca. Dobre. Ale aby im stačil jeden kus pečiva. To kurva ani omylem. Ešte tam majú že viacej receptov. Prvý recept, ktorý odporúčam je dajte im viacej chleba. Pri predaji tovaru luxusnejších značiek, ako napríklad hodinky, tam už sa útočí na vyššie emócie z hľadiska tej našej pyramídy, ale to netreba komplikovať. Takýto tovar sa ti skôr snaží predať tvoju vnútornú hodnotu. Určitým nevypovedaným predpokladom za reklamou je, že ak si kúpíš tieto hodinky, tak nadobudneš hodnotu, ktorú teraz nemáš. Alebo budeš tak príťažlivý ako ten pán na tej reklame. Keďže sme takmer všetci boli vychovávaní v menej cennosti, a to je fakt, jednoducho, pokým neurobiš toto, nemáš hodnotu, pokiaľ dosiahneš toto, je to jednoduchý vzorec. Ale na čo ti je vlastne toto video? Neznamená to, že úplne prestaneš všetko kupovať, ale skôr by som povedal, že ak nebudeš nachádzať svoju vnútornú hodnotu v vonkajších zdrojoch, získaš kopec voľnej energie. Tvoje vlastné. Nepotrebuješ naháňať chiméru, ale máš čas na svoje koníčky, skutočné vzťahy, svoje zdravie a podobne. Daj mi vedieť, či súhlasíš. A čau.